Dňa 19. augusta 2025 došlo k významnej udalosti pre obyvateľov mestskej časti Košice Krásna a obyvateľov obce Vyšná Hudka. Začalo sa s asfaltovaním prístupovej cesty, konkrétne úsek od ukončenia IBV Zahumňa až po hranicu katastra s obcou Vyšná Hudka. Tento úsek bol niekoľko rokov v dezolátnom stave a bolo takmer nemožné ho prejsť bez problémov. V celom úseku sa nachádzalo množstvo výmoľov a nespevnenej časti tejto cesty, kde tieto nedostatky obyvateľom často znižovali komfort pri prechode medzi mestskou časťou a obcov. Mestská časť Košice Krásna vypracovala plán na významnú premenu časti tejto miestnej komunikácie. Tento priestor mestská časť chce upraviť na verejnoprospešný účel a premeniť ho na športovo-rekreačnú zónu bez motorových vozidiel. Na tomto úseku vznikne kombinovaný chodník určený pre peších, cyklistov, bežcov a rekreačných športovcov. Nová trasa bude slúžiť ako bezpečný a príjemný priestor na aktívny oddych. Impulzom pre projekt bol novovybudovaný nadjazd nad budúcou R2 od Národnej diaľničnej spoločnosti, ktorý spojil mestskú časť s obcou Vyšná Hudka. Práce sú už spustené a mestská časť bude pokračovať vo zveľaďovaní celého územia. Termín dokončenia bude závisieť od dostupných finančných prostriedkov. Zároveň mestská časť rokuje aj s obcou Vyšná Hudka, aby na svojom území nadviazala na tento projekt a pokračovala v budovaní rekreačnej trasy. Celková dĺžka vyasfaltovanej časti, ktorú zrealizovala mestská časť Košice Krásna, je 972,3 metra.